Najväčší objav roka. Otázka, prečo bolo v roku 2010 toľko zemetrasení a sopečných erupcií, bola zodpovedaná. Iránsky duchovný líder Kazem Sediki po dôkladnom štúdiu Koránu zistil, že zemetrasenia spôsobujú ženy, ale také, ktoré sa príliš odhaľujú, čo najvyššie miesta trestajú otrasmi zeme. Teda toto je už ale hovadina. Toto je, no, tak namiesto seba kritiky povie hovadina. Ale no tak nehnevaj sa, aby toto ovplyvňovalo nejaké otrasy zemské. Keby áno, toto bola pravda, tak Slovensko je dávno zrovnané zo zemou. No tak... No najvyššie miesta to sú tam... Nechcem menovať. V malom môže zemetrasenie spôsobiť, keď taká poloodhalená sekretárka môže spôsobiť zemetrasenie v rodine toho šéfa. A u šéfa zase erupciu alebo erekciu, neviem, jak sa to povie. Evolúcia. Na E. Lúka. Ja ti potom poviem, ako sa to volá, ale to nie je zemetrasenie. Ale veď iránsky duchovný, keď toto zistil, tak to je samozrejme, že toto považuje za škandál. Veď oni, keď si odhalia už tvár, už to je škandál. A niekedy fakt, ale... To Ale tak niekto potom nezovšeobecňuje, nie? No, ukáž si trošku, sa chcel upraviť a vyzerá ešte lepšie.